A zapnúť lampičku počas nahrávania. Maťo, dajte mi nejakú sériu. Ja mám veľa v obrázku. Kde? V obrázku. Ježiš, sparaz. Čo máš? Lahviže. Ty ďakujem, fakt, sa niekto na teba by striekal do piči. Máš to? Aj na druhej. Aj na druhej máš. Čo by si rád? Vyberte mu to, kurva, tak to daje. Tu mám servisky. Aj ejakulát. Vyberte mi servisky. Vyberte. Kde Gretan. Tu mám servisky. No kurva. To je všetko, čo máš. Toto je servítka. To sú dve odtiaľ. A tu sa má do toho. Je tam aj druhá. Vidíš, pozri sa, teraz sa Je tam aj sfúsknem, ja si druhá. viem Vyberte zapínať mu počas druhú. nahrávania. Je tam aj druhá. Dobre môj. Vyber mu druhú. Šahni si. Telefón. To sú kľúče, tam už nemáš nič. Musí tam byť. Však to ide, už som na spodku. Aha, tu je škoda, v rohu. No daj, rozťahni ju. Ja ešte ukážem. Ale fuj, ty sa ma dotkol s tými nebravými rukami. Čo? Ja. Počkaj, pozri, a tak to jaké má ruky, aha. Sedlak. Jasné. Oste kurva. Dobre, stačí už. Ja som sa nakapal. Geci.